O niekoľko dní sa nám začína nový školský rok a pri tejto príležitosti by som vás chcela poinformovať o činnosti, ktorá takisto začína novým školským rokom v Centre voľného času. Tak ako po minulé školské roky otvárame rôzne zaujímavé útvary, či už športového, tanečného alebo kultúrneho zamerania. Chcem vám dať do pozornosti, že podrobné zaujímavé útvary budú rozpísané a zverejnené na stránke mesta už počas budúceho týždňa. Takisto na stránke mesta nájdete aj záväznú prihlášku vášho dieťaťa na zaujímavý útvar. Samozrejme, akákoľvek činnosť spojená so začiatkom zaujímavého útvaru a takisto aj ponuka zaujímavej činnosti bude takisto zverejnená v televízii Panoráma. A že myslím si, že dostupnosť k našej činnosti bude dobrá. Okrem toho sa zaujímavé útvary dozviete aj na základnej škole a takisto aj v materských školách. Takisto ako budú začínať zaujímavé útvary, pretože niektoré nám už bežia, hlavne fotbal, mladší a starší žiaci a dorast, tak budú takisto termíny, hodina zverejnená na televízie Panoráma a takisto aj na stránke mesta. Chcela by som ešte vás všetkých poprosiť, ktorí máte záujem o zaujímavú činnosť v našom zariadení, aby ste sa informovali u nás od 10. do 16. hodiny každý deň, kde vám budú poskytnuté podrobné informácie, čo sa týka zaujímavých útvarov, ktoré otvárame v nadchádzajúcom školskom roku. Samozrejme, teším sa na vás a príďte, čakáme na vás. Mestský mládežnícky parlament Žarnovica a mesto Žarnovica vás pozývajú na vedomostný kvíz pod názvom Správna odpoveď. Tento kvíz sa uskutoční 27. augusta, to je v sobotu o 18. hodine v tanečnej sále kultúrneho domu. Svoje štvorčlenné družstvo môžete prihlásiť na našej facebookovej stránke alebo na našom e-maili. Poplatok za družstvo sú 4 eurá, na súťažiacich čaká 6 vedomostných kôl a pre tých najlepších čaká výhra 30 eur, ktorá sa môže zvyšovať pri väčšom počte prihlásených družstiev. Na všetkých sa tešíme a snáď sa vidíme. Mesto Žarnovica v záujme rozšíriť sociálne služby o novú službu s použitím telekomunikačných technológií pripravilo prezentáciu možností poskytovania tejto služby. Takáto služba dokáže zachrániť život. Jedným stlačením SOS tlačidla na hodinkách si váš blízky zavolá pomoc v prípade úrazu alebo zdravotných ťažkostí. Ak váš blízky spadne a senzor nezaznamená žiadny pohyb, služba privolá zdravotnú pomoc. Je non-stop napojená na profesionálnu zdravotnú službu a v spojení s linkou 155. Všetkých záujemcov o túto službu srdečne pozývame na jej prezentáciu, ktorá sa uskutoční 6. septembra o 13. hodine v kultúrnom dome mesta Žarnovica. Aj keď prázdniny sú ešte v plnom prúde, naša základná škola sa už pripravuje na nový školský rok. V súčasnosti prebiehajú drobné opravy na škole, opravujú sa poškodené žalúzie. Budeme opravovať ešte podlahu v telocvični, v jednej telocvični, v druhej telocvični. Bude sa robiť protišmykový náter. Pani upratovačky upratujú školu, pripravujú triedy, aby žiaci, keď nastúpia a prídu do triedy 6. septembra, aby prišli do vyčistených čistúčkých tried priestorov. No, čo sa týka výchovno-vzdelávacieho procesu, cez prázdniny sme pripravili nový školský poriadok, ktorý budeme schvaľovať na pedagogickej rade, teda prerokujeme ho najskôr a potom schválime na pedagogickej rade 31. augusta. No a následne bude tento nový školský poriadok zverejnený na webovom sídle našej školy. Do školského poriadku sme okrem iného zakomponovali aj ochranu žiakov pred negatívnym správaním, s ktorým sme sa stretli v priebehu minulého školského roku na našej škole. No a samozrejme prísnejšie budeme trestať aj žiakov, ktorí sa budú dopúšťať závažného porušenia školského poriadku. Ďalej pre žiakov 2. a 6. ročníka sme pripravili školský vzdelávací program podľa inovovaného štátneho vzdelávacieho programu. Takže v školskom roku 2016-2017
Žiaci 1., 2., 5. a 6. ročníka sa budú vzdelávať podľa inovovaného školského vzdelávacieho programu, ktorý bol schválený ministerstvom školstva v roku 2015. Žiaci 3., 4., 7. a 8. a 9. ročníka sa budú vzdelávať podľa vzdelávacích programov, ktoré boli platné do roku 2015. Disponibilné hodiny, ktoré má škola k dispozícii, sme využili na rozšírenie niektorých vyučovacích predmetov. No a čo je celkom nové, žiakom 6. ročníka odbudne druhý cudzí jazyk, takže vlastne budú sa vyučovať iba jeden cudzí jazyk, a to anglický jazyk. No a aby sme pomohli vyučovaniu tohto anglického jazyka, aby žiaci nazbierali čo najlepšie vedomosti, tak sme rozšírili vyučovanie z troch vyučovacích hodín na 4 vyučovacie hodiny, takže žiaci 6. ročníka budú mať 4 vyučovacie hodiny anglického jazyka. No a tá najdôležitejšia informácia pre rodičov, kedy sa začne nový školský rok. Takže nový školský rok sa začína 5. septembra v pondelok. Slávnostný začiatok nového školského roku bude 5. septembra o 8. hodine pred priestormi hlavnej budovy školy. Po skončení slávnostného zahájenia školského roku žiaci 1. a 5. ročníka pôjdu do tried, kde sa oboznámia s novými pani učiteľkami. No, v tento deň nebude v prevádzke ani školský klub detí, ani školská jedáleň. Rodičia môžu v tento deň prihlasovať deti do školského klubu a na stravovanie do školskej jedálne. Riadne vyučovanie sa začne v utorok 6. septembra o 7.45. No a v tento deň žiaci si preberú aj učebnice a budú sa už učiť podľa nového rozvrhu hodín. Školská jedáleň bude v prevádzke od utorku 6. septembra. No a ešte zoznamy žiakov 1. a 5. ročníka budú zverejnené na dverách hlavnej budovy školy od 26. augusta. Tak my na základnej umeleckej škole začíname tak ako na ostatných školách, to znamená 5. septembra sa otvárajú brány našej školy, od 9. hodiny môžu prísť naši žiaci, ktorí už navštevovali našu základnú umeleckú školu, dohodnúci rozvrh s ich triednymi učiteľmi. Novoprijatí žiaci majú zápis od 1 hodiny do 5, teda prváci a prípravkári. A takisto pozývam ešte tých, ktorí sa nestihli rozhodnúť minulý rok, prihlásiť sa na našu základnú umeleckú školu. Máme dodatočné prijímacie skúšky od 5., teda od toho pondelku, od 5.9. do 9.9. do piatku, a to od čase od 13. do 17. hodiny. Zároveň prosím všetkých tých, ktorí sa budú prihlasovať na našu školu, aby vyplnili elektronický formulár, elektronickú prihlášku, ktorú nájdú na stránke mesta v sekcii oznamoch. A zároveň by som chcel poprosiť aj rodičov našich terajších žiakov, aby takisto vyplnili túto elektronickú prihlášku z toho dôvodu, že vlastne naša škola prechádza na tento nový elektronický systém. To znamená, že už nebudeme mať tie klasické papierové triedne knihy ani papierové žiacke knižky, ale budeme to riešiť takto online cez internet. Takže by som poprosil, aby rodičia opäť vypísali prihlášku. Zároveň je pod tou prihláškou aj také čestné oznámenie o tom, že vaše dieťa navštevuje len jednu základnú umeleckú školu. Aj to vyplniť, odoslať, a to by bolo asi tak všetko. Vážení diváci, 72. výročie Slovenského národného povstania si v našom meste pripomenieme už piatok 26. augusta o 13. hodine 15. minúte položením kvetov a vencov k pamätníku na námestí Slovenského národného povstania, a predtým bude relácia v mestskom rozhlase. Pozývame všetkých zúčastniť sa tohto aktu a dať tak úctu hrdinom Slovenského národného povstania. Miestna organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Žarnovica, mesto Žarnovica,
miestny odbor Matice slovenskej Žarnovica, dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica a základná organizácia jednoty dôchodcov na Slovensku v Žarnovici vás srdečne pozývajú na stretnutie pri Vatre, ktorá bude taktiež piatok 26. augusta o 19:30 na Kalvárii. Účinkovať bude tradične spevácka skupina Prameň. Občerstvením bude hasičský guláš a dobrovoľný príspevok a samozrejme je možnosť opekať si z vlastných zásob. Doporučujeme športové oblečenie a tešíme sa na hojnú účasť. Aj ďalšie významné podujatie má súvis s 72. výročím Slovenského národného povstania a jedná sa konkrétne už o 53. ročník Zlatej prilby SMP, ktorá sa uskutoční v nedeľu 28. augusta v Mestskom športovom areáli so začiatkom o 13:30. Je predpoklad, že sa tohto významného športového medzinárodného podujatia zúčastnia jazdci z minimálne 10 krajín. Organizátorom tohto podujatia je Automotoklub Plochá dráha Žarnovica aj s finančným príspevkom mesta Žarnovica a Banskobystrického samosprávneho kraja. Samozrejme, že aj na toto podujatie vás srdečne pozývame. I keď je ešte stále august, dovolím si dať do pozornosti najvýznamnejšie tohtoročné podujatie v našom meste a to budú Dni mesta Žarnovica 2016, ktoré sa uskutočnia v septembri, konkrétne v piatok 9. septembra a sobotu 10. septembra. Je pripravený skutočne bohatý program pre všetky vrstvy nášho obyvateľstva a návštevníkov nášho mesta. Program je už zverejnený na oficiálnej stránke mesta, už sú zverejnené na plakátoch. Samozrejme bude zverejnený ešte aj v Žarnovickom mesačníku a podrobne vás o ňom budeme informovať aj v budúcom monitore. Ďakujem za pozornosť a želám všetkým krásne prežitie posledných dní letných prázdnin a dovoleniek.